Takže ahojte a vítajte u tohoto videa. Takže keď počujete také vykrikovanie, tak to je môj brácha, je proste zblázený, keď ja natáčam, tak on sa to snaží, aby som takéto blbé video dal, viete, na YouTube. Takže ja vám iba proste ukážem moju zbierku LPS a moje doplnky a moje všetky veci LPS. LPS mám iba 13, ja viem, že to je veľmi málo, ale ešte zbieram a uvidíte aj v niektorých videách unboxingy, takže, ale to až potom. A neviem, či aj také video spravím, že keď ideme na výlet s celou triedou, tak neviem, či si môžem zobrať mobil, ale tam by som urobila krásne fotky, musela by som presvedčiť mamu a keď nie, tak proste nie. Ale vtedy by ste mi aspoň uvideli moju kamošku a obidve budeme natáčať a proste ja to dám na YouTube tiež. Bude to proste super podľa mňa. A ináč, ešte vám chcem povedať, že ja neviem strihať vo videách a taktiež hociaké blbosti. Proste ja to vážne neviem, pretože ja som iba teraz začiatočníčka a sorry, keď tieto blbé hlasy počujete, keď tu je taký sprostý brácha. Takže ideme na to. Najprv na mojich pečopákov. Takže nie prvý, ale je to takýto Russell z rozprávky, viete. Takže takýto Russell s takouto kartičkou a s takýmto veľkým doplnkom. Tu boli dve hojdačky, ale tie hojdačky som už dala dole. Sem sa dá nám podľa mňa mačka a sem dáte Russella a hýbu sa mu uši a taktiež nohy. A proste toto by sa malo krútiť, ale ja to už mám proste pokazené z brácho, to podľa mňa celé pokazilo, tak viete. Takže to je Russell. Potom tu je Lea, proste brácha si tu vyspevuje jak úplný dement. Prepáčte. Takže tu je Lea, Sylvia s takouto kartičkou. Je to proste super. Pečopák z Teska. Potom tu z Maďarska, takýto B sa volá. Bola k nej kukurička, ale ja som už tie doplnky stratila. Proste tie doplnky sú podľa mňa všade, ale ja proste neviem, že kde sú. Sú malé. Potom tu je Filip, ktorý je úplne bezva pečopak. Páči sa aj môjmu bráchovi. Proste to je čokoládový pes. To je Filip, viete. Aj on podľa mňa bol v tej rozprávke. Sorry. Potom tu je Káča, ktorú mi dala moja kamoška. Ona je zbierateľka LPS. Díky ti veľmi, Veronika Pastorová. Veľmi si ju cením. Volá sa Káča. Potom tu je Lara. Ona je dobrá, má dobré srdce a ja som ju už nalakovala lakmi na nechty. Potom tu je Lola, ktorá má pri sebe tiež taký žltý macíček, iba že viete, že sú tie doplnky maličké. Potom Zoe bola spoločne s Filipom a bola k nej taká mašlička, potom korunka, potom náhradelník, toto neviem čo je. A k Filipovi tento klobúčik s mašličkou, takouto žltou a takýto šál. A spolu nemali kartičky. Potom Katy Perry, ktorá je samozrejme talentovaná, má tu hviezdičky, stlačíte a hýbe sa, ale vám to pôjde lepšie a rýchlejšie. No, tu je Jack. Tiež od kamošky díky ti veľmi.
On je skoro môj najobľúbenejší pečopák. Potom Anastázia taktiež s rybičkou, stratila som ju. Samozrejme je nalakovaná. A taktiež som ju troška zafarbila, taktiež aj Lolu, aj Leu. Potom posledný pečopak tu je takáto Margaret. Ju som tiež zafarbila temperkami. A sem som ešte dodala takéto nové veci. Takže to je moja celá zbierka. A potom ešte tu sú dve takéto hrančičiky, či čo je to, ja neviem, ako sa to volá. Teraz ma to nenapadá. To je tiež od kamošky. Vidíte, že aká je dobrá tá kamoška? No kebyže aj ja jej dám LPS, ale teraz už vidí, že mám málo. Potom ešte, tu je toľko to LPS. Tu je ešte takýto malý diamantíček, ktorý budeme používať ako vo videách. To je takýto diamant. No dobre, to nevidno, ale je to diamant. Potom, ja samozrejme, tu má aj Lara toto kartičku. Potom tu vidíte, že sú tu kľúče. A na čo? Sú to podľa mňa, proste sú to náhradné kľúče od jednej mojej, proste to je od jedného mojej denníka, do ktorého som si písala všetky moje veci, ktoré sa mi stalo, ale tak ešte jeden denníček tu máme a to je Little Spečop denníček. Ja som to už otvorila s týmito náhradnými. Toto má inakšie kľúče, tak to je to. Takto. A takže ja vám tam nebudem ukazovať, čo tam je, proste je to moja vec. Sú tam proste moji pečopáci, ktorí nakreslení. Vám iba ukážem napríklad to. To som iba dala také otlačky mojich pečpakov. Tu je takáto mačička a tuto je zase takéto. A samozrejme, tu máme takéhoto pečpaka, ktorý tiež dala moja kamoška, ale ja som jej to vrátila. Proste takýto úžasný pečopák, to patrí iba mojej najlepšej kamarátke. Proste ja mám dve najlepšie kamošky a taktiež aj 3. Taktiež aj 6. Ja neviem. Ináč je to Líza. A potom takto zatvoríte, že tam... Počkajte. Proste... Toto takto dáte. Tu máte takéto dve dierky. Tu tiež. No, tam nie sú dierky. No, takže... Tam dáte. A už sa vám to vidíte, nedá otvoriť. Posledná vecička LPS. To je takýto LPS. Neviem čo. Toto som dostala na moje meniny od mamky. No samozrejme, ja potrebujem dať čo Little Spečop dostať na moje meniny, alebo na Národky, alebo na Vianoce. Vyfarbi si môj svet. 4-ročné obdobia. Tu je Rastol, Minka, Penny, či čo, Pepper a neviem kto. Tu je Blight. A proste tu máte iba takéto vecičky, že tu je Blight a hovorí vám Dašo. Tu si máte všetky svoje vecičky. Napríklad ako obľúbená farba, to už viete, že fialová, čo už neviete. Nevadím. Potom takéto vecičky. Všelijaké dobrosky. A potom najlepšia vec, to sú ako sa volá? Nálepky. Zoe, Pepper, neviem kto. A Blight. A to bol ešte taký delfín, ale ju som už nalepila na dačo. A na túto skrinku si môžeme nalepiť. Ale ja to nemôžem hoci kde lepiť, viete. A takisto to som iba tak hociako. Takže to je toto. Takže dúfam, že sa vám to páčilo. Tak ahoj!